Ty kokos, stará MFD2. Robko, pekne prosím, netoč to. Ja tam ten jazyk dám. Hej, lebo kedysi som sa tým živil, že to bolo na dennej báze, bo ináč to bol kumšt, kamarát. To bol kumšt, lebo na to oficiálne nikdy čeština neexistovala ani slovenčina. Ale toto netoč, že také rádio už nikto nemá, prosím ťa, však to má ty kokso milión rokov, tu sa aj tak nič nepriučí a ja ťa potrebujem, aby si mi trochu pomohol, nech sa toho rýchlo zbavíme. Hej, dobre? Pozri, najprv chcel kód chlap, potom chcel angličtinu, potom chcel ja neviem čo. Nedá sa tam dať nič. Ja neviem po nemecky ani slovo, ale šprache by malo byť asi to, čo sa tu má meniť. To nie je dotykové rádio, ale ja ho prinútim, ja sa ho dotýkam. Nie, vážne, seriózne nie. Ale vieš čo? Predtým, ako idem na obed, je pre mňa toto taká malinká výzva, že vrátim sa zase naspäť nejakých 10-15 rokov dozadu a skúsime tam dostať češtinu. Ale nie, aký zmysel má toto dávať svetu vonku? Niečo, čo už každý vie. Ale hlavne, už veľmi málo ľudí to potrebuje. Takže ja si ho idem rozobrať. Nemám ani nič. Ja toto už neviem ani len rozobrať, ty brďo. Sa vráť v čase, kamo. Veď áno, ale... Dobre, kým to rozoberieš, povedz nám prosím ťa v krátkosti, že nejaký postup. No, dnešné navigácia rádia sa flashujú cez USBčko alebo SD kartu. Na toto existovali špeciálne servisné CDčka alebo DVDčka s firmwareom, cez ktoré sa tam dal aktualizovať software, hej, nehľadiac na mapy. Ale jazykové verzie, myslím, že existovali len nejaké základné a čeština sa prekladala ručne z nejakého iného jazyka. A ja som pozeral, ja som sa s tým kedysi zaoberal, som to prekladal a tie súbory mám. Keď už som tú energiu kedysi veľmi dávno tomu dal, tak ak to má niekomu poslúžiť aj v dnešných časoch, nech poslúži, ale nie je dôvod to točiť. Lebo vravím, toto je vec, ktorú kedysi robili majstri úplne bežne a druhá vec je, keďže som to veľmi dlho nerobil, tak sa to nemusí podariť. Do frasa, my by sme si dvaja mali ujasniť, kto je tu šéf, vieš. Že Robko mi práve vraví, a teraz povedz, teraz toto. Ktorý ma kto tu určuje pravidla, ja neviem. Nie, teraz tu je iný problém, Robčo, ja to fakt úplne seriózne neviem rozobrať. Aha, dobre, toto nepotrebujeme. No a celá tá finta je, že keďže nemáme to konfiguračné CDčko a DVDčko, hľadáme flash pamäť, ináč tu bude jedna riadna zaujímavosť. Tu bude riadna zaujímavosť, ja ti ju ukážem. Tu je také no, jak sa to krásne rozletelo. To rádio je ako keby robené z dvoch častí. Mechanika, aj tie nejaké audio veci a dekodery a samotná logika. Zatiaľ stále nevidím tú flešku, ktorú treba preflešovať, ale tou zaujímavosťou je tento procesor, to je taký hybridný. Ukáž ho ešte raz, prosím. Toto. Volá sa to FIS procesor, ako František, Ivan a Stano. FIS procesor. Kamarát, kde je tá pamäť? Je to hrozné, ako človek zabúda. Hľadáme pamäť 29 F400. Procesor, nejaké blbosti, že by bola tu? No dobre, teraz musíme toto rozobrať. Opatrne anténku. Dobre, opatrne gyroskop a ešte opatrnejšie, ja som zvedavý, kto toto zloží. To je riadne zaujímavé, ako to oni robili komplikovane vtedy a aké je to zložité. Dobre, dávam ďalšiu doštičku preč. No a jazyk je v tejto pamäti. Aspoň dúfam, fakt si to už nepamätám, fakt, že nie. No nevadí. Vedľa nášho fluxiku, tak, zapneme si teplý vzduch, no som zvedavý, či sa podarí. Ticho. Robčo, nesmie sa mi, prosím. Dobre, pamäť išla na počudovanie. No, a ešte väčší kolík nemáme. Najhoršie je, keď sa ponáhľaš. Nevidím, sú tu skraty a ja ich potrebujem dať preč. Toto pôjde do nejakého programátora? Áno, to pôjde do programátora, len potrebujem si očistiť nožičky a ja ich nevidím už. Ja už mám zlé oči. Nožičky? Aj nožičky. No, je to v ťahu. Aha, ale nie je v skrate. Táto nie je v skrate, ani táto nie je v skrate. Čo blbnem? To si len očistím kontakty. Dám si to do petice. Vypravím si, máme špeci. Peci. No fakt je to také, že takto by mal ísť. Pozriem sa ešte na označenie, teda či je to 800. AM29F800 Braňo. To je presne ono. Toto je prosím ťa, čo za zariadenie, toto si vie. Toto je univerzálny programátor, je ich veľa. Tam mám napríklad Elnekový starý program, ale ja som zvyknutý na tento. Mám ich niekoľko. Takže 29F, 800 Braňo.
od firmy AMD v Pulsre TSOP 48. Super. No ale predtým ako ho prepíšem, si urobme zálohu. Takže read. On zapíše, teda zareve, že máme zlepiny a pritom som ich poctivo čistil. No ale zo 48, keď sa 3, skúsme znova a zrazu svet je krásny. A to som len z petičkou pohýbal. Pre istotu ešte raz pohýbem a dám verifikovať. Nech máme istotu, že sa vieme vrátiť späť, keby sa čokoľvek stalo. Dobre, uložím si tento súbor, akože originálny súbor. Ja si teraz pozriem štruktúru toho, že či ten súbor, ktorý som kedysi pred veľa rokmi. Ináč, zaujímavá vec, pred 10 rokmi som robil tú flešku, presne v 2016, druhý mesiac, 4. Ale akože naposledy, alebo... Vtedy som ten súbor prekladal. Kamarát, 4.2.2016, dneska je 3.2.2016, čiže po 10 rokoch, vidíš, sa ti niekedy po 10 rokoch tá práca, ktorú urobíš, sa ti hodí. Vráti. No a zistil som hroznú vec, že je to fajn. Dobre, tak ten súborík si teda nahrám a napálime ho do toho integrovaného obvodu. Najprv ho musíme zmazať, takže vnímáš ho celý, erasing, moja angličtina. Vidíš, toto je jeden z dôvodov, že prečo to dávame do jazyka, ktorému rozumieme, no lebo po anglicky moc neviem. A po nemecky už duplom. A po nemecky, čo si blázon. Ešte trošku tak mandarínskou čínštinou by som dačo dal, ale... Na tu nemáš preklad. Program, ale... Takže teraz momentálne ten súborík, ktorý som pred 10 rokmi prácne, to už je jedno, ako vtedy boli na to nástroje a vtedy sme tým žili všetci, lebo za toto sa bralo, naozaj sa brali za to veľké peniaze. Tá navigácia stála skoro 100 000 korún stála, vieš. A keď si ju niekomu počeštil, tak to bolo dosť cenená vec. Čiže sa aj oplatilo sa s tým trošku pohrať, ale fakt je taký, že ja si už z toho nič nepamätám. Faktom je, že integrovaný obvod máme naprogramovaný, ideme ho naspäť zaspajkovať, poskladať rádio a skúsime, či bude na nás hovoriť po anglicky. Po česku. A respektíve po česku, no vidíš to, ja som dopletený. Takto. Potrebujem sa tu trafiť. Zaspajkovaný už je teplým vzduchom, ale ja si ho prejdem ešte ručne. Každú jednu nožičku. Pomihovsky, hej? Pomihovsky, áno. Wow. Urobil sa mi skrat, wow. Super, sa z toho teším. Nevadí. Vidno ho na kamere? Už druhý. Tu je jeden a tam je druhý. Nevadí. Potrebujeme teraz nejakú fintu. Táto finta nepomáha. Zoberiem si pásik. Zase ten najhrubší, ktorý som chytil do ruky, lebo proste ide o rýchlosť. Veľa floxu. Tak, tu už je po skráte, tu je to super. Otočím si to, radšej nech to vidím v dobrom uhle. Dobre, paráda. Ono zázrak bude, zázrak. Veľmi dobrá správa bude, keď sa to zapne. Jazyk bude, to už bude úplne super správa, lebo to znamená, že si to potom zaspajkoval dobre. Sice ak by to niekto po nás rozoberal, ty to samozrejme nezverejníš, tak tu nie je vidno, že bolo niečo spajkované. Aspoň dúfam, že ešte raz sa na to pozriem cez mikroskop. Všetky nožičky sú OK. Dobre, skladáme naspäť a zapíname. Cvak, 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 cvak. Si v napätí? Hlavne, si naposledy robil takéto radíko? Ja neviem, možno 8 rokov. Ono to bol strašný boom, no. Bol to boom. Čím viac sa na to tešíš, tým to nejde viacej. A bolo to tam. Možno, že skúsim takto. 3 hours later. Chápeš, že pamäť vyletuješ, preprogramuješ, ty brďoš, však jaký problém, hej? A toto čudo je tam. Teraz, kamarát. Dobre, cvaklo to. Teraz, ak sa to zapne, máme na 80% vyhraté. 80%. Stále hovorí po nemecky. Zadáme kód, ktorý sme zistili vlastne, to bola primárna vec, prečo to tu prišlo. Nevadí. Na to, aby sme sa dostali do menu, musíme použiť fintu. Dať mu tam na chvíľočku akékoľvek staré navigačné DVDčko, lebo iba asi vtedy ťa tam pustí. A taká finta tam bude, že tam asi ani čeština nebude v zozname, ale treba navoliť, ja neviem, holandštinu alebo nejaký taký veľmi zvláštny jazyk. No, už nás z nejakého dôvodu dáš práche. Skúsim dať tú holandštinu. Aha, a hovorí po holandsky, aká vec? Naši diváci sa začínajú tešiť. Kamo, miesto akého jazyka som to ja proste preložil?
Dobre. Kámo, bomba. Ja tu chcem povedať, že staroba je hrozná vec. To, čo si kedysi vedel ľavou zadnou, asi sa, vieš, a musíš sa to učiť na novo. Ale ja si myslím, že to je ako na bicykli. Keď sa raz naučíš bicyklovať, tak už nebicykluješ po 10 rokoch možno tak ako prvýkrát, ale sadneš a ideš. Strašne sa z toho teším. Ale hovorím, toto nemá moc nejaký veľký edukačný význam. Ide skôr o to, že taká historická vec, toto rádiko stálo kedysi, kamarát, 100 000 korún. 100 000 korún. 100 000 korún. No, a my sme si... To bolo šialené peniaze. No. A ja som, neviem teraz, okolo 1000 korún sa bralo za počeštenie toho. To boli veľké peniaze. Aj teraz verím, že to robí majiteľovi radosť, keď mu bude hovoriť Rádiko po česky. A stále to stojí 1000 korún. No, v podstate áno. Cena sa nezmenila. Keď to prerátame na korunky, hej. Je to výborné. Nie, vieš čo, ja som naozaj rád. Úprimne poviem, ja som nečakal, že sa to vôbec zapne. Lebo sme boli v časovom strese, vidíš, ešte tu mám servítku síce od riedidla, takže do si soplík neutriem. Ale, kamo, dobre mi. A už sa to preplo na nejakú noc, skrátlo sa. Už sa to vyplo, lebo som tu s niečím. Dobre, už som nemal točiť. Nie, máme tu ešte 8 šrobíkov, teda skrutiek. Pozdravujem vás všetkých, teším sa na ďalšie videjko alebo na ďalšiu prácičku zaujímavú a ďakujem všetkým pozorovateľom, odberateľom, labužníkom a kávopičom. A čajopičom, áno. Ale už dosť.